Я во всем по крови, в родине пусто. Циту нет. Анушка свет е злый. Причем би доктор с того-то света мал би добрый. Осуд нет. Ten nezmeníme. Po papuli. To je ten najlepší argument. Já vím, že je to nezdravé. Chutí ti to? Da, víš, že ani nie. Mňa moji kavaliéri nosíš na rukách. Ja som si žila ako princezna. Mám predsa právo žiť. Aspoň jeden deň. Pre seba. Ach, deti moje. Toto zase vy nepochopíte. Dobrý večer, milí diváci. Znovu tu máme herecké legendy a spomíname na naozaj veľkú herečku, pani Máriu Prechovskú. Dnes mám ako svojho hostia dramaturgyňu Slovenskej televízii, pani Janu Liptákovú. Janka, vítaj. Ďakujem veľmi pekne, bývalú dramaturgičku. Pokiaľ by si mohla povedať vlastne, čo obnášala tvoja profesia, aké boli kompetencie a vôbec, ako postupovala príprava na inscenáciu od, ja neviem, všetkých tých vecí, ako príprava textu až povedzme po obsadenie. Ja by som začala tým, že som veľmi šťastná, že som mohla pracovať v tej redakcii. Volala sa vtedy hlavná redakcia literárno-dramatického vysielania. A bol to nekonečne dobrý, úžasný kolektív dramaturgov, veľmi uznávaných, dokonca nás volali, že sme elitná redakcia. A postavenie dramaturgov v tej redakcii bolo veľmi, veľmi vážené a veľmi hovorili, že to sú páni dramaturgovia. A my sme mali úžasného šéfa, nebohého herca, režisera, dramaturga, pana Daniela Michajliho. A mala som to šťastie, že dokonca sa s ním sedela asi 2 roky v jednej kancelárii, keď som začínala ako dramaturgička, keď som sa dostala do tohto kolektívu. A on bol veľmi prísny, ale všetko tak nejako veľmi klapalo a každý mal tú voľnosť. Proste každému ten pán Michajli veril. Mali sme koncepciu jednotnú redakcie, jednotný plán dramaturgický sa urobil a vtedy bolo naozaj to najdôležitejšie, že sme mapovali a čerpali z tej najhodnotnejšej literatúry a dramatickej tvorby svetovej a slovenskej. Už si spomínam. Myslela som, že prišiel opravý televízor. Keď som zistila, o čo ide, tak som ho vyhodila. Vyhodila? Bola som vtedy zasa pred rozvodom a v našej domácnosti bolo veľmi veselo. On sa dal vyhodiť? Pochopil situáciu a zdvorilo zmizol. Už si spomínam. Povedal, že ešte príde, alebo aby som to napísala. Ale potom neprišiel. Tak si to napísala? Nie. Zabudla som. Ja nemôžem za to, mám takú deravú hlavu. Teba mal najradšej z celej triedy. Viem. A ja som ho mala rada. Bola by som pomohla, ale zabudla som. Monika, Monika, ty nepomôžeš ani sama sebe. Tak mi pomôž ty. Pomôž mi, aby som mohla spávať. Vymysli nejaké dobré prášky na tú moju boľavú, deravú hlavu. Alebo mi urob dieťa, Marek. Mojim doterajším manželom sa to zatiaľ nepodarilo. Bolo to veľmi krásne, zaujímavé obdobie a myslím si, že za nás všetkých, za celý ten kolektív, hovorí v podstate aj ten archív televízny, ktorý má nespočetné množstvo televíznych inscenácií, filmov, chvíľok poézie, literárnych programov, prevzatých predstavení. Myslím si, že bez toho by nemohla byť ani táto relácia, keby to množstvo v tom archíve nebolo. Pán Michajli bol dobrý, ale zároveň veľmi prísny. A my sme teda pracovali ako včeličky a naozaj, keď prišlo, že sa robil
plán výroby, realizačný plán. Každý dramaturg musel mať aspoň 2-3 scenáre schválené v šuflíku. Preto keď sa hovorilo v 89., že množstvo scenárov je a nemohli sa nakrúcať a tak, je to aj pravda, lebo my sme museli v predstihu strašne veľkom pracovať. No, myslím, že fungovalo predovšetkým aj prepojenie. A síce tej redakcie a predovšetkým s divadelným dianím na Slovensku a vôbec s úrovňou divadiel, pretože tie divadlá ste navštevovali. My tu máme fotografie Márie Prechovskej. V podstate bola členkou Slovenského národného divadla od roku 1945, teda po oslobodení. A v podstate dá sa povedať, že sa vypracovala na jednu z prvých dám v Slovenskom národnom divadle. Mám taký dojem, určite predpokladám, že si ju poznala z divadla, pokým ste začali spolupracovať, pretože potom budeme neskôr hovoriť o inscenáciách, na ktorých ste spolupracovali ako spolu. Kedy si ju videla vlastne prvýkrát hrať? Prvýkrát som mala 13 rokov vo Veselých paničkách Vincorských a potom neskôr, keď som bola dospelejšia, v Vásu Železnovou si pamätám veľmi dobre a Živú mŕtvolu a áno, to áno. Sa bojí Virginie Woolfovej a Tajovského hry Statky z metky, Ženský zákon. A pamätám si vlastne až do poslednej chvíle, teda som chodívala na predstavenia. Ináč máš pravdu, že nebyť divadla, divadiel, nebol, a tým, že sme chodili do divadla, že dramaturgovia chodili vtedy no, do divadla. Určite, mám taký dojem, neboli, že mohli to bola alfa, omega. Tie inscenácie, keby prosto sme nepoznali aj hercov a prácu režisérov a tak. Takže bolo to tak, myslím, prepojené, že sme boli ako jedna rodina, dá sa povedať. A kdeže vezmeš toho doktora? Doktor sa nájde, o to strach nemaj. Preboha, Antar, spamätaj sa. Rozpomeň sa na svoje mladé časy, keď náš mu šťastiu prekážali. To bolo iné. Písal si mi a posielal listy poučiňovi. To bolo iné. A si mi raz dali vyhrávať, vieš, po hasičskom bále. To bolo iné. A keď rodičia bránili naše vzájomnej lásky, chceli sa zverbovať a odísť na vojnu Gulánu. To bolo iné. A ja som preto do vody chcela skočiť a utopiť sa. Škoda, to bolo iné. Ale tvoja matka, moja matka, postavili sa vôli otcov a my sme sa potom mohli zobrať, pamätáš? To bolo iné. Antal, a pýtali ma aj druhý, čo boli po vôli otcové. To bolo iné. Povedz Želmírke moju vôľu a punktu, malka moja. A to bolo iné. Bože môj, Antal. Bože. Bola som nesmierne šťastná, keď som s ňou vôbec mohla spolupracovať. Keď vlastne televízia začala vyrábať v tak vo veľkom množstve ako svoje programy, televízne inscenácie a filmy, už mala, dá sa povedať, že stredný vek. Myslím, no, že áno, že okolo... Rokov, keď vznikla televízia áno, vlastne. No. Že v podstate bolo to nejaké kontinuálne, by som povedal, preklenutie tej divadelnej tvorby a televíznej. Čo ma teda frapovalo, že ju málo využil slovenský film, pretože ja si pamätám Vlčie diery. Bola úžasne aj fyzicky ako príťažlivá, krásna žena. Mne pripomínala Marlene Dietrich, ale možno to bol len môj pohľad, ale svojím spôsobom ako dosť málo využitá. Asi by sme ešte mali spomenúť, že pani Mária študovala vo Viedni. Herectvo v tom bola, dá sa povedať, dosť výnimočná. Bola mimoriadne ščítaná intelektuálka. To znamená, že naozaj jej herectvo spočívalo v tom, že bola tam veľmi presná analýza textu a dá sa povedať veľmi ako dôsledný výber ako výrazových prostriedkov. Bola veľmi múdra. Tak si pamätám, keď hovorila, že keď herec prídete na javisko a žijete. To ona jednoducho mala takú tú vnútornú energiu a taký naozaj ten intelekt silný a múdrosť sebe. A
mala úžasne krásne oči, taký zvedavý pohľad. Tie oči boli také často aj zaslzené. Ja si pamätám, keď som s ňou robila, prvé, čo som robila, boli chvíľky poézie. A ona bola neuveriteľne dobrý typ pre chvíľku poézie v detailoch, pretože v tých očiach sa zračilo vlastne všetko. Nevolal niekto? Nevolala. Nepýtal som sa na ňu. Pýtal som sa, či niekto nevolal. Počula si? Niekto, nie ona. Viem dobre, že si myslel. To je krásne, ty vieš čítať aj moje myšlienky. Ty vieš čo, dokonca čo si myslím, to je fantastické. No nie je to také ťažké. Čítam v tebe ako v otvorenej knihe. To som už raz počul, ja som vôbec veľmi čitateľný. Neviem ako pre iných, ale ja som sa v tebe učila čítať 34 rokov. Ešte stále si sa nenaučila. Lepšie ako si myslíš. Ja som už nemal to šťastie, keď som prišiel do Národného divadla. Už sme boli generácie, ktoré sa trošku míňali, ale ešte mi hrala matku ako v Shakespeareovej tragédii Richarda, keď som hral Richarda III. A dá sa povedať, že naozaj vlastne aj tie tri malé výstupy, ktoré sme tam boli, boli pre mňa svojím spôsobom absolútnym zážitkom. Dramaturgia pripravila ako prvú televíznu inscenáciu, ktorú si určite budeš pamätať. Je to Pštrosí večierok. A tam by sme sa mohli pristaviť pri jej postave. Mimochodom, bola to slávna hra Ivana Bukovčana. Hrala sa dlho na doskách Slovenského národného divadla. Myslím, že to režíroval pán Julo Pántik. A v podstate potom to bola aj televízna inscenácia. Hrala tam takú voľnú myšlienkárku. No ja si myslím, že ani nikto iný to nemohol hrať, ako ona v tom čase. A vôbec si myslím, z jej povahou a z jej zmýšľaním a z jej citom pre vyslovenie pravdy za každú cenu, aj keď to nevždy vyhovovalo. Takže ja si myslím, že bola veľmi správne obsadená do tej inscenácie. A tá inscenácia je stále vlastne aktuálna, stále, to je jedno, že čierno-biela, ale kedykoľvek sa vysiela, tak ja si aspoň rada pozriem, aj keď som nebola ešte vtedy v televízii, keď sa táto inscenácia vyrábala. To si pozriem aj ja veľmi rád a špeciálne jej výkon, ale ona naozaj tam hrá z plejádu vynikajúcich svojich kolegov. Dá sa povedať, že je to jedna celá zlatá generácia. Pštrosí večierok je vlastne inscenácia, ktorá určite má čo povedať aj dnes. Takže dúfam, že si ju rada pozrieš s televíznymi divákmi. Takže milí diváci, Pštrosí večierok s Máriou Prechovskou.